Všetky ľudia tu Jogi Okoušek a vítam vás pri GTA San Andreas. Viem plniť misie, ale až na budúcich videách, teraz si ideme len tak len pochodiť po mapke, popozerať si našich nových človečíkov. Ja som ho začal hrať, lebo som sa chcel len pozrieť. Zabudol som troška ovládanie, ale už som sa to naučil. Kto tu po mne strieľa? Doriti. Jaj, tu je ten King Kong, ja mám menšie textúry. Pozrite sa na King Konga, nemáte výhľad. Poďme za ním. Poďme, to je King Kong, kurník. Na ňo ľudia, áno. Na ňo. King Kong. Poďme, útok, daj mi, nechaj ho, to je môj miláčik, nechaj ho. Á, dobre, veď idem preč. King Kong, idem preč. Nevidíte? Idem preč, len to nerušte môjho King Konga. King Kong, ja som ťa zachraňoval a ty ma pekne zabiješ. No King Kong, serem na teba na budúce. Isto King Kong, kašem na teba. Je to, prepáčte, že som dlhšie nenatáčal, lebo som bol, nemal som teraz PC, ale už mám. King Kong, ne, King Kong, ne. King Kong, ne, King Kong, ty ma sereš, ja som tvoj kamarát. No, isto. Čo robíš, King Kong? King Kong? Nechaj ti kamaráta, lebo vás zastrelím ja. A idem teraz hrať bez cheatov, lebo nejdem cheatovať, nie som cheater. Kde som to ja šiel? Sorry, musím sa ovládanie ešte troška zapakovať. King Kongu, ne. Proč ma opustíš? Proč? Na. Autíčko, heja. Ideme jazdiť po mape. Dobre. Veď nevidíte, idem späť, tak ma neserte. Jasné? No veď dobre, King Kongu. Sereš sam tigra, nie mňa. Mňa nesereš. Ups, I am sorry. Ideme na to takhle. Idem za King Kongom. Alebo kašeme na King Konga, našho miláčika. Ja neviem. A ideme sa pozrieť po mape, ideme na to. Ty čo, chlapec, narážeš mi do kary? 5 miliónov stála a ty narážeš, no pekne, chlapec. Dám po hube. Limuzína, kto ho tam liezeš? Koho? Ukáž sa. Ale ne. Čo, chlapečku? Kde by si šiel? Čo, ešte? Tak ešte raz, hej? A pečku, takže ma neser. Neser Jogouška. Neser ho, lebo nevie točiť na volante. Ty chlapec, ešte raz. Ty vieš... Ideme po chodník, po tráve, je to najlepšie. Po tráve sa nechodí, po tráve sa smeje, ako to býva, nie? Poď hore, poď! Foreste! Moje auto zdechne, ja tam nejdem. S taxíkom demene. Jaj, Fizli, Doriti, Fizli. Poďte sem, Fizli. Nech si vás pekne poobzerám. Vaše tváričky. No, ale no. Mám nové sluchátka, som zabudol. Kurník, ty ma neser. Čo? Dobre, kľud. Kľud, nie, kľud. Ja som sa len tak kamarátil s tebou. Naozaj, nebij ma, ne, ty chlapec, ty ma neser. Dobre. Hora, máme krajší výhľad. Kde si utekol? Ty si myslíš, že sa budeš uhýňať peknému chlapčekovi? No ne, si nemyslí. Chlapec Fizel, ďalší debil. Prachy! Chlapec, neser ma. To bude kratšie video, ja ho za chvíľu končím a na budúce sa uvidíme pri plnení misií, takže čaute ľudia, ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber, takže čaute švabky a ľudí sa s vami Jogi, pozrite si ďalšie videa a Fizel, ty ma nechaj, čaute ľudia, ahojte, tak sa uvidíme na budúce, alebo ešte, a nie, iPhone, dobre chlapec, ty ma neser.
ďalší fizer, ktorý si koleduje o bitku. Dobre, takže čaute ľudia. Ak sa vám, dobre, som to povedal. Takže píku, čaute. What?